Daniele Trussoni, majster hádankár. Daniele Trussoni je známa americká spisovateľka a novinárka, jedna z 10 najpredávanejších autoriek New York Times. Hlavným hrdinom jej najnovšieho románu je slávny tvorca hádaniek, majster hádankár Mike Brink. Kým sa však stal majstrom, bol slávnym americkým futbalistom. Nehoda mu však od základov zmenila život. Síce už nemohol hrať futbal, ale získal neuveriteľný dar. Syndrom učenca, riešenie tajomných záhad a šifier, ako to bežní, obyčajní ľudia nedokážu. Majster hádankár, okrem hádaniek, v sebe skrýva aj záhady, ktoré čakajú iba na to, kedy ich prídete vyriešiť vy, milí čitatelia, do knižnice Ružinov. Do vyriešenia.